Jako ne každý cukrář anebo kuchař je pohledný, že? To si řekněme na rovinu. Tak řekněte jméno, kdo to je. Pak vám někdo nabídne cestu do Číny třeba, že? Nebo něco. Pod dobrým príkladom Honzy Michálka utekajte. Píšte si, kecám ja. A potom sa môžeme fotiť a smiať. Yes. Gastrofans.cz, podcast, který si zve zajímavé inspirativní hosty, kteří mluví nejenom o vaření a nejenom o skvělých pokrmech a gurmánských specialitách. A dnes je naším hostem Veronika Beskydiárová, častěji Besky. Krásný dobrý den. Krásny dobrý den, ďakujem za pozvanie. 2021 absolvovala Besky Masterchefa, ona ho vyhrála a od té doby uplynulo už skoro 5 let. Jaké to je? A aké to je po Masterchefovi? Výdatné. Jaké to je absolvovat už tu 5letku? No, tak cítim sa, že som akurát doštudovala. Že som sa nejako konečne už oťukala a trošku rozkúkala, pretože naozaj tento segment je veľmi pestrý a konečne som si našla nejaký svoj smer. Takže... A jaký to je ten smer? No, tak určite. Akurát teraz mám ešte farebné ruky, pretože som dokončila cukrársky kurz. Aha. Takže je to naozaj učiť ľudí niečo, čo som sa ja naučila za tú svoju cestu. Takže podávanie tých nejakých malých vedomostí ďalej. Takže tá cesta je spíše v pečení, než ve vaření. To je presne tá otázka, takže ešte hľadám, ale nie, primárne sú to teraz kurzy pečenia, ale začínala som aj skrz kurzy varenia, ale teraz sa začínam vracať k tomu vareniu. Ja som taký hybrid, presne tak, ako bol Masterchef, že človek musel byť komplexný, tak sa k tomu nejako vraciam. Ale áno, aby som odpovedala na otázku, momentálne sú to kurzy pečenia, ale veľmi sa túžim vrátiť aj k vareniu a tomu sa najmä venujem na tých sociálnych sieťach. Takže to mám takéto portfólio. Takže tie socky sú primárne varenie, realita s ľuďmi je pečenie. Jak se to propojí, že inženýrka ekonomie vaří a peče? Jak to jde dohromady? To znie tak krásne, to ešte nikto nedal do jednej vety. Ale dá sa to absolútne, pretože ja som v podstate študovala preto, lebo som chcela mať nejaké to reálne vzdelanie, aby som bola použiteľná. Keby niečo. Jasne. A keby niečo, tak aj bolo, pretože prišiel COVID a tej práce bolo málo a prišiel ten casting a naozaj musím sa vrátiť k slovu Masterchef. Ten mi zmenil život, ten mi otvoril dvere, ten vo mne zobudil ten oheň, ktorý tam niekde tak plápolal a teda dostala som sa do toho gastra milovaného a vlastne ten môj titul to iba podporuje. Takže študovala som preto, lebo som chcela. Áno. A nikdy som nevedela, že môžem skončiť aj takto. Takže vôbec sa to nevylučuje vzájomne a pomáha mi to v každodennej práci. Schválně, přece jenom je to už těch 5 let, ale jaké bylo to vítězné menu v Masterchefovi? No, bolo inšpirované Malou morskou pannou. Takže v podstate tým, že som aj teda ten marketing študovala, tak som vedela, že to musí mať nejaký krásny náboj toho, že človek sa musí trochu zasniť. A pri tom jedle musí pochopiť, že to samozrejme je primárne o tej chuti, ale určite je niekedy pekné sa trochu vrátiť do detských časov. Takže to bol príbeh lásky, neopetovanej, ako sa to prezentuje. No a hlavné jedlo bolo surf and turf, takže spojenie samozrejme svíčkovej, boli tam krevety, takže to bola tá pevnina a moře. Dezert tam bola, myslím, nejaká karamelová espuma nebo nejaká zmrzka, bola tam taká karamelová destička a bol tam nejaká jedlý písek, takže reprezentovalo tú čistotu tej lásky, to sklo a ten písek zase. A bola tam ešte pena, áno, lebo proto sa promenila tá pena. No dobre, pointa, bolo to výborné. Super. Teď takový krásný oslý můstek, že jo? Slovensko sice moře nemá, ale moře má Norsko. A já jsem se dozvěděl, a byl to pro mě teda šok, že vy jste se narodila v Norsku a žila jste v Norsku do 3 let, takže vy jste Norka. Je to pravda. A jaký to je být zároveň Slovenka a Norka? Že vlastně jako člověk má kořeny, které jsou trošku ze severu, kde je právě to moře a ta pěna. I když tá studená. Určite, no mňa to nejako
veľmi neovplyvňuje, pretože v mojom tele prúdi čisto rídza slovenská krv. Takže rodičia sú Slováci, ktorí tam žili, pracovali a dopriali mi 3 roky na kukačku v severskej krajine, ale a žiadna inspirace z toho neplyne, kromě pekného pasu. Je to tak, presne ako občianstvo mám a mám aj pas. Samozrejme ctím tú krajinu, pretože tá kvalita života a naozaj diktujú či trendy v gastronómii, či proste nejaký štandard života. Je to naozaj silná krajina. Norsko, samozrejme všetky škandinávské krajiny. Takže keď som premýšľala nad tým, kde budem študovať vysokú školu, tak samozrejme aj Norsko prišlo na moju hlavu, ale povedala som, že nie. Pretože práve ten temperament mi tam chýba, ktorý milujem a ten cítim, že proste mám tu ako Československu. To se říká o Slovácích, že mají silnou energii. Vy jste ze Slovenska odkud? Z Banskej Bystrice. Takže zo stredu. Tak to, ano, tak to je tak akorát. Je to Zlatá tak akorát. střední cesta. Pak tam už je ťažšie, tam taky, takže je to zlatá stredná cesta. No a po Masterchefovi, jak pokračovalo to sbírání těch zkušeností? Protože spousta těch lidí, že ho začala cestovat, zase někdo od toho úplně odskočil do nějaké určité větve. Co vy? Tak po tom Masterchefovi som sa presne začala o to viac a viac zaujímať. Začala som to variť viac a viac ja, pretože dovtedy som bola iba ochutnávač. Čo bolo vtipné, že mala som to nachutené a musela som pilne pracovať, aby som to aj technologicky nejako vedela vytvoriť. Takže vždycky tam bola tá mama, ktorá varila, po nej som všetko opakovala a na tom som stavala. Takže vlastne tá cesta od toho Masterchefa bola taká sladkotrnistá, pretože som musela dobiehať strašne veľa vecí. To, čo majú ľudia, ktorí sú vyštudovaní. To, čo majú ľudia, ktorí naozaj radi a hobby varia. Takže ja som všetko dobiehala, makala a študovala. No, ako a co ty procesy, krajení a podobně, všechno šlo? Tak ja si myslím, že to sa vždycky dá ešte doučiť. A ste přísná? A teraz na koho? Na seba, na ľudí? Na obě dvě strany. Na sebe a na ty, co se to chtějí naučiť. Ja sa vždycky tak smejem, lebo na tom kurze chcem, aby tí ľudia za tých 5 hodín dostali všetko to, čo mám v hlave. A je toho veľa. Takže vždycky im poviem, že 5 hodín píšte si, kecám ja. A potom sa môžeme fotiť a smiať. Yes. Ale naozaj na tom kurze nie som prísna. Ja strašne chcem motivovať. A vidím v každom človeku potenciál, pretože už len to, že príde skrz tie dvere, tak si verí. Ono tom nevie, ale si verí, ale treba makať. Takže určite som prísna, ale tak príjemne. Jak do toho zapadá to, že jste vlastně začala v gastrosvětě taky moderovat a teď narážím na ten pořad Ledničko vyprávěj, ano. Který má třeba sice určitou specifickou cílovou skupinu, ale vy jste do toho šla. Proč vlastně? Pretože bol môj absolútny sen zostať v televízii. Televízia je niečo, čo ma naplňuje. Je to niečo, čo si nesmierne vážim, pretože práve televízia mi dala šancu na druhý život, na zmenu všetkého a preto sa tam strašne rada vraciam, respektíve ostávam. Takže keď prišla táto krásna ponuka a povedali sa ešte tie dve mená, že akože Přema a Honzík, tak si vravím, ako to by len blbec odmietol. Ja som bola úplne nadšená a stále som, pretože budeme natáčať ďalej a je to projekt, za ktorý som vďačná. Je to náročné, samozrejme, ale je to veľká výzva a ja zbožňujem výzvy. Milujem prekonávať sa, milujem prekonávať tie výzvy a vždycky sú nejaké. Človek by sa nudil. A co třeba vlastní podnik jednou? Protože jsme tady mluvili o předávání zkušeností, mluvili jsme tady o moderování a vlastně o něčem kamenném jsme tady moc nemluvili. No, to je pravda. Ale tým, že momentálne pôsobím primárne v televízii, v online sektore a tá realita je za mňa momentálne tie kurzy. Neviem si predstaviť, ako by som do tohto všetkého vstesnala. Tak Přemek Forejt má kurzy, je v televízii. No, tak ale dobre, tak ako to sú už kapacity, ktoré sú v tom rybníčku trošku dlhšie a naozaj sú ľudia, ktorých strašne obdivujem, pretože sklbiť toto všetko, to chce chlapa. A ja naozaj si to zatiaľ neviem predstaviť v
tomto bode života. Ale vy ste bojovníci, že? Ale presne tak, som, ale zase nechcem mať vrásky, viete. Takže ako spojiť toto všetko do jedného, je to náročné, veď vy sám určite viete, ako to funguje a asi by som musela dať bokom všetky projekty kreatívne a tie, ktoré ma strašne naplňujú a naozaj sa ponoriť a byť v tom provoze všetkým. A třeba jednou, třeba určite. 10-15 let určite. Nějaký, a spíš nějaký bistro, nebo co to Áno, bude? akože kebyže ja už si niečo chcem otvoriť, tak vždycky by to bola asi nejaká cukrárna. Cukrárna. Takže výborné kafe a fakt super dezerty. Beskická cukrárna. Nebeská. Nebeská? No. A ono už to tady trošku zaznělo, že propojit ty pracovní aktivity a do toho i osobní život je někdy náročné a vy ještě hlavně máte partnera herce. Jak to jde dohromady? Máte vůbec čas na sebe? No, to je milá otázka. Ale tak niekedy sa vidíme doma. Každopádne sa snažíme ten voľný čas využívať fakt efektívne a veľa plánujeme. A vaříte mu? No, musím. Ale nie, ja to robím s láskou. Takže každý deň varím, áno, určite jedno jedlo. On je vegetarián, to je taký vtipný fakt, takže veľa som sa aj ja naučila, pretože ja ako všežravec je to pre mňa veľmi zaujímavé nahliadnúť do rôznych alternatív, takže učím sa aj pri ňom a tiež je to nejaký trend. Takže varím, rada varím, jemu to chutí, papka rád, takže je to fajn. Tak to je základ, že jo? Ale vy jste hodně cestovala, já jsem se dočetl, že jste byla v Číně, v Indonésii, nějakou delší dobu i v Americe. Co se dá tady z těch různých zkušeností vyloupnout třeba za inspirace, ať už v tom sladkém, anebo v tom slaném? No, ono, kež by som vtedy bola tak osvietená a vnímala by som o niečo viacej nejaké tie konkrétne pokrmy, pretože na toto všetko vravím, keď sme cestovali, bola moja mama, ktorá to naozaj vnímala a potom to tvorila doma. Ja som vždycky ochutnávala, tešila som sa z toho, ale skôr som vždycky vnímala ten vibe tej krajiny. Takže áno, preto mám zapísanú hlboko v srdci tú panázijskú kuchyňu. Milujem Thajsko, Vietnam a všetky tieto smery kvôli tej čerstvosti, jednoduchosti a naozaj sa k tomu strašne rada vraciam aj doma. Ale zase, ja neviem, v Amerike tam už som bola celkom príčetná, tam som študovala a ako neviem, čo mám k tomu povedať. Pojďte mi říct jednu oblíbenou slovenskou a jednu oblíbenou českou restauraci. Kam se vždycky ráda vrátíte? Schválně. Vy odo mňa chcete ako po 16-hodinovej práci veľa. To hned naběhne, to je taková to nenabiehne, fakt, že ne. Na Slovensku ja... Banské Bystrici. Jaká je oblíbená restaurace v Banské Bystrici? Začalo tikať oko z toho normálne. V Banskej Bystrici... No, je tam nějaká dobrá restaurace? Viem, že teraz Martin Kulhany, teda dúfam, že je Martin, ale Kulhany, tiež šikovný gastronóm, otvoril reštauráciu, ktorá sa volá, myslím, Kult. Aha. Tam sa teším, veľmi sa tam teším, nebola som, ale vyzerá to fenomenálne. Takže a je na námestí, takže to by som to kľudne aj takto poviem nahlas, robím tomu reklamu vedome, lebo v rámci recenzie a v rámci toho, čo som videla a v rámci toho, aké má on meno, tak to doporučujem. I keď som tam nebola. Takže pozor na to. V Česku jsme řekli field a podobně, ale zkusme klidně nějakou jako malou hospůdku nebo bistro, co vás třeba někdy zaujalo. Může to být i cukrárna. Protože většinou ti lidé, co něco připravují a vaří, tak vždycky je ta otázka, jako kam potom nejradši jdou, když vařit nemusí, nebo když mají volno. No, ja ani neviem, či sa niekde vraciame, že si povieme, že ideme tam. Ako máme pár podnikov, ako je Wine Food na Smíchove, to je Super Itálie. Potom veškerá sieť Ambiente, čo oni tvoria, tak majú presne aj rôzne cenové kategórie, majú od Itálie cez Brazílskou. Takže ako sieť Ambiente, to sú tiež fachmani strašní. Takže to mám veľmi rada. Ale teraz celkom nás prekvapila Sia restaurant, takže to je Ázia a to je tiež v centre a výborná. Ale keď si povieme cukrári, no, tak určite je to pán Skála. Takže cukrár Skála a to je
to je jako iný level. Takže tak. Já myslím, že dobrý. Vy jste už vydala 2 kuchařky. Samozřejmě kuchařka není sice standardní knížka, ale jak se vám to psalo? Přece jenom hodit věci na papír je něco jiného, než mít nějakou představu. Tak ono, tá Vaříme nebesky vznikla v návaznosti na tú výhru v Masterchefovi, kde som chcela ukázať, ako doma varím ja. A ako sme doma varili vždy. Pretože ja som začala variť až po Masterchefovi. Takže ako sme varili doma vždy, takže moja mama ako varila vždy. A jak vařila? No, tak ako vidíte v tej kuchařke, mnohorako a sviežo a naozaj veľký vplyv aj tej Ázie. A samozrejme nejaké rodinné overené recepty, ale aj Mexiko, takže mnohorakosť. A tá Vaříme nebesky vznikala v podstate veľmi jednoducho, pretože sme sa zamysleli nad tým, čo v priebehu roka tak jeme, čo máme radi. A potom sa to doplňovalo samozrejme nejakými kreáciami. Už sme si povedali, že aby tam bolo niečo aj také obzvláštnené. Takže Vaříme nebesky vznikla takto, ale samozrejme bol to proces asi, myslím, 6-7 mesiacov od prvého slova až po to, že sme to odovzdali v tiskárne. A každý ten recept musel znovu projít? No jasné. Cenzurou? Ale absolútne. Tak ja presne musím povedať, za toto platí obrovský kredit a fakt veľká vďaka a večná vďaka pánovi Polreichovi, ktorý v podstate sa ma ujal a dal mi možnosť ukázať teda aj skrz tú knihu, čo viem a aká som. Pretože v jeho nakladateľstve vznikla tá kniha, aj druhá, a pod taktovkou pána Kobyláka, ktorý vlastne je jeho tiež človek v tom nakladateľstve, vznikli tieto krásne knihy. Takže veľká vďaka Zdenkovi, skvelá práca s ním, veľmi ho obdivujem za všetko. Ale k tej knihe, že neviem, čo ste sa pýtali, som sa zasnila. První jsme rozjeli, že to je ta vzpomínka, to je ta maminka. A co ta druhá? A Pečeme nebesky, to už bol môj sen. Ako nie, že by Vaříme nebesky nebyl sen. Bol, pretože som vždy chcela, aby niečo po mne ostalo. Ale to Pečeme nebesky, to bolo tak na pořadu dne, pretože som začala naozaj viacej a viacej piecť a začala som tie kurzy pečenia. Takže som si vravela, že všetko to, čo to ja ako tu vravím a robím, tak by bolo fajn, aby si mohli ľudia kúpiť a mať to proste offline niekde na papíri, pretože nie každý sa môže dostať ku mne na kurz. Takže posledná taká veľká kapitola v tej knihe je masterclass a to je taký ten môj offline kurz, to, čo robím na kurzoch. A inak Pečeme nebesky bola naozaj sladký sen, ktorý som si splnila. Věci se hodně často dějí ve trojicích. Tak co třetí knížka? Když bylo Vaříme nebesky, Pečeme nebesky, tak třetí bude? Tak, nabízí se tam ještě něco? Nabízí se, určitě se nabízí. Já si myslím, že... Takže to může být 2. Ale ja nechcem hovoriť nie, lebo ak bude náhodou, tak potom vieš, že si vravila, že ne. Môže byť, určite môže byť, pretože sa dá na to stavať, absolútne, veď tých pečiacich receptov, vařicích receptov je milióny. Takže prečo nie je 2? Ale ja si myslím, že tá tretia kniha príde v ten správny čas, keď to bude napárované na nejakú významnejšiu udalosť v mojom živote. Tak ako bola výhra v Masterchefovi, tak ako to boli kurzy pre ľudí a ten sladký sen, tak si myslím, že ešte neumieram, tak uvidím, čo príde. A napárujeme to na to. A je tam už nějaký plán, nějaká výzva, která třeba už je potvrzená v rámci tohohle roku, nebo zatím to tak volně plyne to, o čem jsme se tady bavili? V rámci tohto roku, ako pre mňa, ja teraz stojím pred veľkou výzvou, že by som veľmi chcela rozbehnúť Hero vlastné, takže určite, ale nevravím, že na to bude napárovaná kuchačka. To ne, ale vravím, že to je nejaká výzva, pred ktorou stojím a ja si myslím, že aj tie televízne vízie ešte prídu a verím v to a dúfam v to. Takže kdybyste dostala nějakou nabídku pořadu o vaření nebo pro gurmány, tak do toho jdete? Ak príde takáto ponuka, tak je asi na to miesto, pretože oni vám nevolajú len tak. Takže rada. A není to omezující, že vlastně v Česku vás nutí mluvit česky? Že ta třeba nabídka ze Slovenska by byla jednodušší? Zo Slovenska určite by bola jednoduchšia, ale ja som pôsobila v televízii v Čechách
4 roky a hovorila som slovensky. Takže pořád ledničko vyprávěj je taká výnimka, možno ktorá bude potvrdzovať nejaké pravidlo, neviem, nechám sa prekvapiť. Nemám s tým problém hovoriť česky, ale chce to cvik. Chce to cvik a je to určite o percento viacej práce než tá slovenčina. Ono se říká, že když Slováci mluví česky, že to je roztomilé a že když Češi mluví slovensky, že to je trapné. Že? Tak je to Meky Žbírka. Hej. Nie, ja vôbec nechcem hodnotiť, ja vôbec nechcem mať nejaký názor na to, pretože keď už niekto hovorí inak než svojou rodnou rečou a prezentuje niečo pred niekým, nebodaj sú to 4 kamery, 60 divákov, 2 kuchaři a 2 hosti, tak to chce gule. No to jo. A navíc některá slova přece jenom člověku nenaskočí hned. No nenaskočí. Schválně, jo? Jak se řeknou česky cencule? Tak rampouchy, no. Dobře. No tak wow, a to super. spousta Slováků neví. Wow. No a to, není to z běžné komunikace, jo? Jako běžně jako neříkáte, tamhle visí rampouchy, takže dobrý. Děkuju, tak mám vodík. Plány jsme probrali a teď pojďme na ty plány, které se netýkají toho pečení a to, jestli vůbec je nějaký čas na volno. Já jsem zaslechl, že třeba trošku takového manažera vám dělá vaše maminka, ale jak je to teda s tím volným časem? Má vůbec Besky čas odpočívat, relaxovat, nebo se jenom tak válet? Ja už ani neviem, pretože vždycky a trpím tým a musím povedať, že som sa dostala do takého zvláštneho bodu v živote, krásneho, že mám veľmi veľa práce, ktorú milujem, ale neviem nejako odpočívať, neviem vypnúť mozog. To, že ako sedím, pozerám do blba, tak to neznamená u mňa, že nepracujem, pretože tá hlava ide non-stop a vždy nad niečím premýšľam. A tým, že presne, sme na to dve. Za Besky som ja a moja mama. Ale naozaj ako gro veci robím sama v rámci tých sociálnych sietí, v rámci papierovania a všetkého, čo obnáša nejaké to podnikanie. Takže chcem sa naučiť odpočívať viac, ale vravím si, na to bude ešte čas. Takže Besky, keď má voľný čas, tak strihá videá, lebo to milujem. Fakt mi to neuberá nejako na energii, ale je pravda, že taký typický odpočinok je dovolenka, že si neberiem diár, nechám telefon na izbe, beriem iba foťák reálny na fotky, to musí byť. A nič. A proste užívam si. A ty sociální sítě a influencerství, co rozhoduje o tom, že půjdete do nějaké spolupráce? Tak v tejto fázi už našťastie, teda vlastne vždycky som sa snažila k tomu pristupovať zodpovedne a na mojom profile teraz som sa úplne zamyslela a rozmýšľam nahlas, pretože úplne som sa naštvala sama, že akože vedia, ja som vždy bola taká a fakt som taká bola a vždy som si dávala pozor na to, s čím prepojím tú moju tvár. Pretože ľudia zabúdajú a ľudia nie sú hlúpi. Takže fakt si treba dať na to pozor a už od začiatku som si vždycky dávala... A vám někdo nabídne cestu do Číny třeba, že, nebo něco? Pod dobrým príkladom Honzy Michálka utekajte. Nie, prosím, nebláznite. Samozrejme, dejú sa nejaké veci, ľudia sa môžu zmýliť, ale treba vždycky zachovať zdravý rozum a peniaze fakt nie sú všetko. A hlavne v tej influencerskej scéne, pretože ľudia fakt nezabúdajú. A od začiatku po Masterchefovi prišli obrovské nabídky, ale také koniny, no tak Která byla třeba nejvíc šílená? Tak to asi si viete domyslieť všetci. A dáte to do názvu, to vám Jako OnlyFans? Nebo? Ne, tak to vám nikto nenabídne, to si musíte vybudovať sami. Ale samozrejme nejaké tie erotické pomôcky a takéto blbosti. Na to som narážil trošku. No jasne. Takže toho bolo a niektorí influenceri sa toho zhostia skvelé, ale ja neviem, jestli bych měla ako míchat něčím, nebo ako by si to predstavovali. To ne, ale fotomodeling, to třeba jako není úplně blbý, ne? No ale ako, čo to je s influencerstvím? Tak já nevím, někam přijedu, hezky mě tam vyfotí, jako cestuju, že jo, to mě hezky vyfotí. Jo, tak to jako... jde, ne? Nejde. Asi jde, ale nejde, asi nejde. Ja ako vždycky, keď je to nejaké to influencerstvo, tak je to prepojené u mňa väčšinou z 90% s nejakým jedlom, s nejakým pitím. Jako ne každý cukrář anebo kuchař je pohledný, že jo? To si řekněme na rovinu. Tak řekněte jméno, kdo to je. Třeba pojďme. Ne, ako proste ja si myslím, že teraz už v tejto dobe nehráme na vzhľad až tak. Ľudia milujú autenticitu. Fakt si to myslím. Ako ale je pravda,
že keď mám o 10 kg viac, tak sú všetci z toho úplne rozhodení. Keď zhubiem, tak je to zrazu wow. Takže asi hráme na vzhled, ale ja to tak nevnímam, pretože mne strašne ide o to, čo ten človek vyžaruje. A je mi jedno, či má takovou prdel nebo takovou. Jasně, jasně. Když z něj jde ta pozitivní energie, tak je to Absolútne. Ja stále vravím, ja som stále tá istá besky. To, že si dám 4 dobošové dorty, anebo 3 sachery, anebo jenom krekry a som taká nebo taká. Je to jedno. Vždycky musí být ten člověk tu stejný. Jeden kuchař nám tady jednou řekl, že přece jenom jako je to i o těch penězích. To znamená, jak moc velkou roli jako pro cukráře, kuchaře hrají roli peníze. A přece jenom, že jo, vy jste taky myslíte ekonomka. v tom influencerství? Podnikání a influencerství, přesně tak. Ty kráso, ja som dostala také fakt brutálne nabídky na mycí prostředky. A fakt ne? Ne. Ne. Jako možná někdy, ale tak keď uvidíte, tak to byly hodně velké peníze, jo? A mycí prostředky to nezní úplně blbě. Nezní, ale necítila som to v ten bod života. Aha. A fakt, že super, jako jo. A co naopak třeba bylo fakt jako dobrý a ještě dobře placený? Tak ja mám v podstate štandardné a dlhodobé spolupráce, napríklad s Coca-Colou, za to som veľmi vďačná, lebo to je proste marketingový magnát. Je to firma, ktorá diktuje Teďka trendy. Teďka pořád vidím s Coca-Colou. No, tak je šikovný. A oni hlavne prezentujú lifestyle a samozrejme teraz už k tomu párujú aj chute a je to fajn, takže je to spolupráca, ktorú si nesmierne vážim. A Coca-Colu bych zrovna netypl právě jako cukrařina a podobně, tam bych hledal ještě jako jiná partnerství. No, tak máme tam aj Ferrero Rocher firmu. Tak, to je přesně ono. Takže to je prostě firma, ktorá zastupuje rôzne brandy a veľmi ma to tiež baví. Takže tí sa ku mne tiež vracajú na šťastie a som šťastný človek, že keď Ferrero pralinky sa napríklad vracajú, lebo cez leto sa nepredávajú, tak vždycky na ten podzim máme nejakú spoluprácu. Alebo je to Nutella tak. Když pečete ty dobroty a inspirujete ostatní, jaké sladké vlastně máte nejradši vy? A teď myslím konkrétně, jako pistácie, tady datlová chuť, jako co máte nejradši vy? Jahodový dortík? Ja by som, dobre, úplne trápna odpoveď. Čokoláda, OK, je milión druhov čokolád, ale keď dáme bokom túto trápnu odpoveď, tak fakt sa neviem dojesť nikdy proste kokosu. Kokos, marakuja v spojení a biela čokoláda, OK. To je nejaké trio, ktoré... A možno aj preto je to nejaká srdcovka, pretože si pamätám, keď som začínala byť nejako na scéne, tak z Červeného jelenia pán Fichtner, čo je tam šéf-kuchár, tak ma oslovili, robili sme krásnu akciu Dobro pečení. A tam som vytvorila presne dezert, nebeský z besky, ktorý bol presne o týchto chutiach. Takže tak to začalo a stále to mám nejako, že to mám veľmi rada. Je to svieže, je to sladké, lebo sladké milujem, ale je to svieže, kyselé a krémové. To bude složitá otázka. Co od vás nejvíc chutná vaší mamince a co vám chutná nejvíc od vaší maminky? No, tak asi je tu za regálmi a musí sa veľmi smiať, pretože jej vôbec nevarím. Fakt, že Kováčová byla, je to tak, a na 100%. Takže asi odo mňa jedla lazane, tie chutili. A akože pozor, lazanie to není žiadna sranda. Takže... Musíte udělat i to těsto samozřejmě. I těsto, bešamel, ragu, všechno. Takže je to fakt veľa krokov. A máme to veľmi radi ako rodina, aj moja mama. A ona je taký jedlík veľmi vyberavý, takže toto má rada. Prišli sme k odpovedi. A čo mám rada ja od mojej mamy? Vzpomínka na dětství. Tak keď vzpomínka na detství, tak je to asi kuřecí sataj. Takže arašidová omáčka sataj a kuřecí špízy. To bola fakt vec, ktorú som milovala ako dieťa a to som jedla na kila. Fakt sataj omáčka, lebo trend bol fondu. Presne to sme mali doma, to ešte nikto nevedel, my sme už to ako pražili a bola to strašná pecka. Mama robila vždycky strašne veľa omáčok k tomu a fakt to vedela skvele. A tam bola aj tá sataj. Takže... Lidi neví, co na to fondy dát za sír, že jo, aby to na tom drželo. No, no jasně. Takže, ano. Co vás teď čeká po zbytek roku 2025? Bude to takový ten
pozvolný proud, anebo máte i nějaké nové deadliny, anebo třeba i nějaká překvapení, jako ve stylu něco se chystá, hashtag, kromě Hero Hero. Áno, stay tuned. Tak pre mňa je obrovský milník to Hero Hero, lebo zatím je strašne veľa práce, veď to vidíte. A kdy to bude? A to nerada vždycky poviem, pretože sa nejako nechcem limitovať a nechcem mať tik v druhém oku. Takže prostě určite tento rok to chcem. Tento rok? No jasně, jednou, to se neříká, takže ano, tento rok. A ja som čakala dátum. To slyší. Áno, už na tom pracujem veľmi intenzívne, takže to chcem. A budete tam sama, nebo tam budete třeba s někým? Tak sama asi. Ja som taký solitér, ale veľmi rada niekoho privítam, ak bude mať chuť. Nejaký host třeba. No. Bude to určite u mňa doma, pretože zase som mala neskutočnú a stále mám krásnu spoluprácu s kuchynským štúdiom. Stosa, Italové, úžasný. Takže mám nádhernú kuchyňu. Takže to je moje štúdio. No ale teda tie milníky reálne, určite natáčení bude ledničkový právěj, číslo 2, nebo číslo 3 vlastně už, to bude 3. blok. A potom asi nějaký čas, možno aj fakt na súkromie konečne, něco. Stay tuned. Uvidíme, no. Takže to sú veci, na ktoré sa veľmi teším a je to neustále tvorenie prostě toho kontentu na sociálne média a tak. Ono i budování toho volného času, že přinese někdy nějaké své ovoce, takže když budete mít čas, třeba se to budování nějakým způsobem posune. To člověk nikdy neví, jak to dopadne. Když vlastně žijete s partnerem, který je herec, tak komentujete si nějak třeba svoje výkony navzájem? Teď myslím, jako on se dívá na vás, jak moderujete, vy se díváte na něj, jak hraje. Ježišmaria, to je taká otázka na hodinku. Adam mi veľmi pomáha, je veľmi nápomocný a dáva mi veľmi relevantný feedback, najmä na tú češtinu a veľmi sa mi snaží pomôcť. Takže úplne nehodnotí to, akým štýlom to vediem a ako moderujem. To ako myslím si, že je s tým v pohode, ale určite mi veľmi pomáha s tou češtinou. A je mi hlavne oporou, čo je pre mňa alfa omega pri partnerovi a všeobecne. No a ja mu veľmi pomáham a opätúvávam mu to s tým, že herci už v podstate väčšinou nechodia veľmi, hlavne pri zahraničných projektoch, nechodia na castingy reálne, ale tie prvé 2 kola je vždycky self-tape doma. Takže ja mu vždycky nahazujem, ja mu to natáčam, ja mu to strihám, ja mu to hodnotím, režírujem a potom to nejako posielame spolu do sveta. Takže áno, pomáhame si navzájom a budujeme nejaké to zázemie. A jak vypadá pohodový večer podle ideální představy Besky? Teď myslím, co se pije, co se jí, co se chřoupe. Pohodový večer je pre mňa, keď ideme niekam na večeru. Takže napríklad teraz sme boli v Marie B. To je nová reštaurácia, kde v podstate vám nepovedia dopredu, čo budete papať. Je to samozrejme degustačné meníčko, kde sa spýtajú na nejaké alergie, samozrejme obmedzenia, ale nosia vám tie jedlá, vy to papáte, zapisujete si a potom samozrejme, ak chcete vedieť, tak sa porozprávate s čašníkom a on vám povie, či ste sa trafili. Neskutočne divadlo, neskutočný zážitok, vec, ktorú milujem, vzbudzuje mi to tú kreativitu, nabudzuje ma to proste na to žiť život, lebo je to nádherné. A toto je pre mňa taký krásny večer. Alebo nejaký dobrý film. Milujem horory. Vážne? Který? Nejvíc? A Sinister, anebo Sirotek, alebo nevím, Ti druzí, Kruh, klasika. Hezky. Jako Exorcisti, všechny možný. Všechno. No, jako veľa. Úplně poslední otázka na závěr. Tak jak jsme začali, tak skončíme. Teď jsme se vrátili do Norska, tam vyplave zlatá rybka a tentokrát bude skoupá. Nenabídne 3, nabídne jedno jediné přání. Aha. Ale můžete si přát úplně cokoliv. Co to bude? Můžu si přát cokoliv? Ale jenom jednu věc. Teraz neviem, či mám byť vtipná alebo reálna. A nebo obojí. Ne. Tak třeba modelky říkají světový mír, tak já nevím. Ja, že byť hubené. No, fakt bez klišé. Zdravie pre celú moju rodinu. A pre mňa tiež. Absolutně. 100%. Díky moc. Veronika Beskydiarová byla naším hostem podcastu Gastrofan.cz.
Já děkuju a držím palce, ať jde moderování, ať jde pečení, ať chutná a ať se žije. A ať sme zdraví. Díky.